Takže čaute, ja som MTrhev a vítam vás u ďalšieho videa zo série Skywars a... OK, asi to nepôjde. Urobíme to inak, zahráme si na úžasnom, veľmi úžasnom serveri Hypixel, ktorý mám strašne moc rád, ako všetci viete. 2000 years later. Aha, tak ja sa tam asi nelogím do toho serveru. Help, ja chcem ísť na... konečne som na Hypixeli. Kde tu je Skywars? Haló, kde tu je Skywars? Zaujímavé ma, koľko tu mám štatistiky. My profile. Čo mám? Ty váči Alexa, či... Čo to je? Trihev, friends... Oh, Maravan! To je polština? Oni tu majú polštinu, what the fuck. Počkaj, kde to sú nejaké elementy stats? Takže okej, práve som zistil, že som úplný debil a celý čas som tie štatistiky mal vedľa seba v scoreboarde, takže nice. What? Asi nezistím, koľko tu mám kilo, ale hral som tu asi tak 20 krát. A poviem vám, ako hrať na tomto serveri je ako nič moc pre mňa. A neviem, či mám hrať solo, či insane, či čo, a dám si insane. Mám tu nejaké... Hej, mám tu tento kit jeden, to som si odomkol, tento kit je celkom dobrý. A na rozdiel od tohoto serveru. A neviem, či to je povolená minimapka, prosím, nebanujte ma, ja neviem, či to je minimapka povolená. Daj mi nejaký meč. To bolo asi lepšie, ale to je jedno. No. Tá, yeah, ježišmária. No, tak, to. Nič sa nestalo, dobre, hej, ako to. Play again. A to je super, že to je play again. A tento má ty kokos, jaké si one. Nejaké čary-mary tam na mňa má zase. Nejaké balóniky, akých... Nejakého šarkana tam má, ty kokos. Ahoj. On asi nespadne len tak. Kam lezeš? Yes, zabil som ho. Výborné, tu sú dve čestery. 8 zlatý jablk, pohodičke. No, boty. TNTčka tu ako fungujú? Áno, nevybuchujú hneď, výborné. No. What the f... Aha, ja mám... Ja aj v tomto videu som maximálny noob. Som myslel, že mám vodu, ty kokos, a nemal som ju. Speed 2, to už mám, ale bráško, to už mám. Poď sem. Koľko mi to ubere? 5 HPčok iba. Hop! Ty kokos, čak ja normálne, aké by som žil v minulosti, tak hitujem. Tak, na čo je ten skeleton, mi vysvetlite? Aha, knockback, super. Dám si ďalšiu spýtku. Musím ho nejako... To má knockback 3? What the fuck, prečo to má knockback 3, však to je OP. Čo s tým ho zhodím až desika do materinej. DO MATERINEJ PING! Aha, tak ten má ešte horší ping ako ja, to už je čo povedať. Poď, bráško. Aha, to máš ako... Zmizni! Oh, to je dobré, ten knockback. Aj ten blaze ako po mne strieľa, hej? No, tak to je super. Achievement Challenger... What the fuck, čo som to... Prečo tu mám stack snowballov? Ja tu proste vôbec neviem hrať na tom serveri, ale tak to už asi... To už asi viete. Skúsim na ne hodiť perlu. Poď. Má full dia. Nice. Aha. Mission completed. What, jaká mission? No, všetci kempia na ostrovoch. Zajem tým. No poď! Výborne. No ma jo, zabijem a tie veci sa až po 3 sekundách sa mi dajú do inventára. Teraz zvedaj, čo mu urobí. Aha, a čo on urobí? Aha, mhm. Na jeden hit som zomrel? Čo? Ľudia, fakt mi vysvetlite, ako tu môže niekto hrať, ty kokos, to je fakt.
Ach, jaj. Prečo keď sa spavnem, tak to je, keby som, tak to viac zvuk, keby som skočil do Nether portálu. Čo tu robíš? Čo? Tuto hru musím vyhrať, kamo. Normálne challenge v tomto videu vyhrať aspoň jednu hru. Ja musím vyhrať aspoň jednu hru na tomto prijebanom serveričku. A tu na tom ide by mohlo byť niečo poriadne, ale... No, tak F3 sekera nie je úplne niečo poriadne. Tento sa laguje... Super. To čo je? Tak, klasika. Neviem, ak sa tu tie kity odomykajú a neviem ani odkiaľ mám tento kit. Ty kokos, aj ten zvuk poklenia tých blokov je oneskorený, kamo. Kamo! Čo to je? My sme sa normálne fajtili, ako by sme boli byť dva postihnutí, alebo ja neviem. Normálne ja si niekoho zoberiem do ďalšieho videa, kto ma naučí tu hrať, ty kokos, lebo to by som naozaj veľmi rád vedel. No poď sem. Aha, ja nemám kyber z vodu, ale mám dokonca aj fire resist. Takže neviem, prečo som to chcel uhasiť, ale to je... ČO?! Prosím! Prosím! Prosím, čo to... ČO TO JE?! What? Aha, ten typek šituje, no, dobre, no. Haha, najlepší server na svete, hej, najlepší. Kámo. Počkaj, lomeno report, je tu niečo také? Jak sa volá ten typek? Ani tab tu nefunguje. Kámo, ja tu musím aspoň jednu hru vyhrať. Musím proste, musím, som najlepší skaro hráč. Musím robiť... No nie, neskúsim nič. Myslím, že nám hneď skočím. Ale počkaj. Ha ha ha! No. To je aspoň taktika. Ahoj! Ahoj. Je, my sme poslední dvaja. Lenže on je na midom, mať tak... 50 krát lepšie veci. Ani nie. Musím ho dať, kamo. Chcel by tu nejaký regen alebo niečo také. Kamo. Yes! ČO?! Však som mu dal tak 100 krát viac hitov. Ježišmaria, čo to je za server, jak tu môžete kurva niekto hrať? Spitka, poď. O, výborne. Poďme hneď prvý na mid, tak by som mal mať... ...dobré veci. Čo to je proste Protection 4, kamošu, to je dobré, moc dobré, nie? Tak, 8 periel, kamo. Musím vyhrať. What? Čo? Prečo som... ČO? ČO TO JE? Haló? Čak po mne tam strelajú zo všetkých strán s tým jak... Čo? On je... ČO? Ja tomu naozaj nerozumiem. Aha, som posledný. Mám šancu vyhrať, kamo, to musím dať. A... Yes! Kamo! Čo? Ja som vyhral! Ja som vyhral! Ja som... Ty vole, no, no konečne, počúvaj ma ako, normálne... Ajaj, čo som komu urobil? Ja som niekoho asi musel zabiť, alebo ja neviem, že... No, no, dokonca už ma to ani nechce pustiť, aby som hral ďalej, no, vieš čo, ďakujem pekne, že si ma kikol z tej hry, lebo ja tu už, no, ešte sa mi tá hra aj sekne, no! No, dobre, to je bolo všetko z tohoto videa, majte sa, viem, že sa vám páčilo toto video, som sa s ním trochu viacej pohral ako s ostatnými, prečo nemám capeu, to je jedno, je to skôr také funny zostrih, neukázal som vám nejaké extra skilly, pretože, no, viete, no.
Quaplace, či... Quaplace, ten Hypixel Skywars vôbec neviem. V ďalšom videu už dúfajme zahrám Quaplace Skywars, kde vám ukážem nejaké skilly a nezabudnite mi dať odber, like a to je všetko, čaute.